Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Dnes nás čaká level Logický okruh. Nasleduj Lukáča hlbšie do lesa, kde na teba čaká komplexnejšia logika. Ciele, otvor trúlicu s pokladom. Lukáč ťa zaviedol do ďalšieho lesika, kde ťa čaká ďalší poklad. Stačí, aby si vyriešil niekoľko hádaniek. Vyhodnoť reťazce logických výrazov z AND a OR. Tak. Od čarodeníka získame 3 tajné hodnoty A, B, C. Ak sú všetky 3 hodnoty pravda, tak pôjdeme hornou cestou. To znamená, že pôjdeme sem. Ak to nie je pravda, to znamená, že aspoň jedna z týchto hodnot je nepravda, false, tak pôjdeme sem. Teraz si vytvoríme novú premennú. Tajomstvo E rovná sa. Ak je niektorá z troch hodnot pravda, choď ľavou cestou, inak choď pravou. Niektorá z troch hodnot je pravda, čiže ide nám o logickú operáciu OR alebo, ktorá je pravdivá vtedy, keď je aspoň jedna z tých hodnot pravdivá. Stačí jedna, môžu byť dve, môžu byť tri, ale stačí jedna. Takže tajomstvo A alebo tajomstvo B alebo tajomstvo C. Takže ak nám vyjde pravda, tak pôjdeme ľavou cestou. Ľavou cestou, to znamená, sme buď tu alebo tu a vrátime sa naspäť. Čiže na 2024. 20. 24. Inak máme ísť pravou cestou, to znamená pôjdeme na tento bod. 40, 24. 105, 40. Riadok 24. A posledná úloha, ak je každá z 5 hodnot pravda. Takže musí byť pravda Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, aj Ečko, tak vtedy pôjdeme hornou cestou. Takže to bude tajomstvo F rovná sa tajomstvo A, AND, tajomstvo B, a tajomstvo C, a tajomstvo D, a tajomstvo E. Tak. Ak F-ko bude pravda, ak tajomstvo F bude pravda, tak ideme hornou cestou. To znamená, že pôjdeme sem. 30, 33. Inak pôjdeme dole. A dole to je toto 30, 15. 30, 15. Takže keď je to pravda, takže nie je to pravda, šli sme dole. Končím túto lekciu, kde sme pracovali
s logickými operáciami, ale mali sme tento raz viacej ako 2 operandy. V poslednom prípade dokonca 5.